Cinema objektívy sú o dosť presnejšie a robustnejšie, ale takisto sa rozlišujú ešte jednotkou predslonu. Kým teda označenie F opisuje veľkosť clony, alebo teda diery, ktorú máš v závislosti od ohniskovej vzdialenosti, tak T meria niečo presnejšie, a to je svetlo, ktoré presne dopadá na senzor. Uľahčí ti to výber objektívu na scény, kde máš málo svetla, a teda pomôže ti to zjednotiť finálnu scénu alebo dielo, ktoré sa snaží vytvoriť v tomto priestore. Niekedy proste v tomto svete filmu nie je najdôležitejšie to, aby bolo krémovo rozmazané pozadie, ale to, aby tvoj focus puller dokázal zaostriť. Čiže fakt nepotrebuješ mať f1.4, ale potrebuješ mať priepustnosť toho svetla predovšetkým. Ak buduješ svoju vlastnú sadu videoobjektívov, isto to stojí za to zvážiť presne to číslo a to, že v čom ťa buď obmedzujú, alebo naopak, v čom ti sú výhodou tieto objektívy, ktoré používaš alebo máš v pláne si kupovať do svojho setu. Samozrejme, veľa objektívov má tieto informácie dostupné aj na internete, čiže ak máš objektív, ktorý je na fotku, definitívne nájdeš aj niekde jeho hodnotenie v T-stops namiesto f-stops.